Pokojný večer na vršky padal na sivé polia. V poslednom lúči starúcovská horela rola. Z cudziny tulák vkročil som na ňu bláznivou nohou. Slnko jak koráb v krvavých vodách plá pod oblohou. Strnište suché na vlhkých hrudách pod nohou opraská. Zdá sa, že kdosi vedľa mňa kráča, na čele vráska. V láskavom oku akoby krotká výčitka nemá. Prečo si nechal otcovskú pôdu, obrancu nemá. Celý deň slnko predsa je vlhká otcovská rola. Stáročia tiekli poddaných slzí na naše polia. Stáročia tiekli, nemôž byť suchá poddaných rola. Darmo ich suší ohnivé slnko, dnes ešte bolia. Z cudziny tulák pod hruškou stál som žltnutou z pola. Poddaných krvou napitá pôda domov volá. A v srdci stony robotných otcov zrelými v same vykličia ešte zubále dračie z poddaných